18. marca rozvoňával Dom kultúry v Radimove slivovicou a ďalšími pálenkami. Konal sa tu už 21. ročník ochutnávky ovocných destilátov, ktorý i tento raz pripravili členovia Základnej organizácie Slovenského zväzu záhradkárov. V zaplnenej sále organizátori privítali stovky návštevníkov, ktorým sa v úvode oficiálnej časti programu prihovorili aj starosta obce Jan Provazník i podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Obaja tiež venovali malú spomienku Ľubošovi Mikičovi, ktorý iba nedávno nečakane navždy odišiel z radou organizátorov radimovských ochutnávok. Ako výraz osobitného ocenenia jeho dlhoročnej úspešnej činnosti v oblasti záhradkárskeho hodnotenia destilátov mu bolo udelené rezortné vyznamenanie. Manželke zosnulého odovzdala ocenenie riaditeľka odboru potravinárstva Ministerstva pôdohospodárstva Ildiko Maggioni Brázová. Slávnostný ceremoniál s vyhlásením výsledkov sa uskutočnil už tradične aj za účasti členov Slovenského rádu rytierov destilátov. Šampiónom výstavy sa po druhý raz za sebou stala slivovica Ladislava Provazníka z Radimova. Víťaznú vzorku degustačná komisia ohodnotila maximálnym počtom 50 bodov. Je to veľká počta pre môjho otca. Mrzilo, že som nemohol zúčastniť osobne preberania ceny zo zdravotných dôvodov a je to jeho ocenenie vlastne celoživotného koníčka v záhradkárstve a výroba vína a destilátov. V princípe je to tá istá vzorka, ktorá vyhrala minulý rok, čo potvrdzuje vlastne aj kvalitu tých degustátorov, ktorí to hodnotili, že dva roky po sebe vybrali zrovna tú istú vzorku destilátu ako minulý rok. Z ďalších víťazných pestovateľov zo Záhoria získal ocenenie za najlepšiu marhuľovicu Vladimír Ružička. Najlepšiu višňovicu mal Peter Žilínek, obaja z Kbiel. S najlepšou jablkovicou zasa uspel Skaličan Jan Nemšovský. Svoje zastúpenie mali aj pestovatelia z Holíča. Z 39 vystavateľov sa najviac darilo Ivanovi Nemčovskému. Jeho marhulovica bola ohodnotená 48 bodmi a pekným druhým miestom. Úroveň je samozrejme rok od roku čím ďalej tým lepšia a má stúpajúcu tendenciu, o čom svedčia samozrejme aj množstvo ohodnotených destilátov. Čo sa týka množstva, tak toto je jedno z najlepšie do množstva hodnotených destilátov ako výstav vo všeobecnosti. Boli to aj ešte nejaké tie, povedzme, menej tradičné vzorky z menej tradičných surovín, ktoré boli tohto roku účastníkmi tejto súťaže? Tak určite, možno pre divákov menej známa Aronia Čiernoploda, nejaké tie destiláty z čiernej rybe zle, dule, a neviem, čierna baza a podobné veci. Aj. Práve tie netradičné destiláty sú svojím spôsobom kúzelné a treba sa na nich v podstate, nie že treba sa na nich, treba ich vedieť aj ohodnotiť. Aj. Radimovská ochutnávka si každoročne získava čoraz väčšiu obľubu. Svedčí o tom aj skutočnosť, že tohto roku do nej vystavovatelia prihlásili úctyhodných 1398 vzoriek zo Slovenska, Českej republiky a Rakúska. Popri tradične najviac zastúpenej vzorke slivovice, hruškovice či marhuľovice mohli návštevníci ochutnať tiež figovicu či terkelicu, teda liehový nápoj z vínnych výliskov. Čo všetko ste už nestihli ochutnať? Toto je zrovna orechovica a jablčkovicu tuším sme koštovali. No. 3-4 slivku, hrušku, no a co ja vím ešte, ne, toto nevincuje. Griotka. Ako vám chutí? Výborná, tak jak všetko asi tady. A už ste teda chutnali aj nejaké iné vzorky? Zatím iba tú griotku skúšam, no a slivovicu šampióna samozrejme. No rada by som okoštovala, ale som šofér, takže bohužiaľ. Takže aspoň pohárik na pamiatku? Pohárik mám, ale šampióna by som ochutnala. Koľko štamperlíkov? Jeden zatiaľ. A budú aj ďalšie? Ešte do nejaké 3 bodu, ale slušne, tak. Chceli by sme hruškovicu ešte skúsiť. Prečo práve tu? Všetci hovoria, že je hladká, jemná, dobrá, takže kvôli tomu. Organizátori sa postarali aj o občerstvenie a zábavu. Návštevníci mohli ochutnať guláš,
pri troche šťastia si odniesť v tombole vyžrebovanú vecnú cenu a zabaviť sa pri pesničkách cymbalovej muziky Stupava z Dolných Bojanovíc.